Úvod tohto vlogu nakrúcam až večer, lebo ráno bolo úplne šialené najviac, ako sa len dalo. A v rámci dnešného rána sme videli naozaj hrozne veľa. A ja vám to teraz v tomto vlogu... Ja vám to v rámci tohto vlogu... Áno? Ukážem. Ja som tu, ty si kde? Svatý Jozef. Čau. Tuto mám na monitore. Toto je môj kamarát Vládko. Toto je on, Vlado Rebek sa volá. Ano. A teraz počúvajte. V takýchto podmienkach vyrastať v plesnivej steny zatekajúca streta. Správne. Je SOS centrum vo vašom meste nejakú pomoc? No nie je to šťastie, keď človeka parodujú. Ale to je úžasné. Ale on je úžasný, fakt. Na Facebooku. Napíšte nám, prídem, zabezpečíme, musíme tejto Ivánke pomôcť. Ak dáme 500 lajkov do večera, bude ďalšie video. Minimálne 500 lajkov. Šikovný. Čo hovoríte aj ho? Dobrý je. Výborný, nie? Keď raz už nebude vedieť, ako ďalej, poradím mu. Výborne. Dohodnuté. Vládko, pozdravujem. Ideme repovať. Jo. Čujme. Tak napísal som, potrebujete pomôcť, je tu Giska, ide a rieši samozrejme. Ivan píše, že potreboval by som vymeniť zadné brzdy. Nemá kedy. Žiaden problém, kein problém. Áno, ja mám čerstvého dôchodcu, doma manžela, zobudíme ho a vybaví vám to. Ja vám to vybavím, že on vám to vybaví. Čiže znova máte na to lidi. No mám na to lidi. A stane sa vám niekedy, že máte najprv odpoveď a až potom sa vyskytne problém? Všeličo sa. Viete čo, mňa už nič neprekvapí. Ja keď som v teréne, tak úplne zapnem všetky antény a áno, aj takéto naopak prípady riešim. Dámy a páni, poprvýkrát v živote live v Eteri Európy 2 7.44 Giska Oňová ide zarepovať. Áno, starú pieseň. Je to na vás teraz. Takže. Neviem, čo je so mnou, ale slabú pamäť mám. Od istého času stále niečo zabudám. Na vreckovke spravím hravo, uzlíkol si pár. Začas na ne nechápavo hladí moja tvár. Zabudám aj zdraviť známych, týmto nekončí. Na vreckovke úzdy sa mi smejú do očí. Pamäť sa mi otupila, prečo? Poviem vám, snáď preto, že teba milý plnú hlavu mám. Okamžite, rytmusové repikové starej matere, či repiky starej matere, ste to vyhodili. Ale ja radšej spievam ako repujem. Dieťaťom na rukách. Dobrý deň. Ja sa masírujem. Čo robí teraz? No on sa soustředí totiž na nejaký jako fakt stories, že mu jde o to, aby ten content nebyl jenom jeho každenní den, ale aby to bylo jakože něco zajímavější, že třeba povídá o lidech a narážel na blogery. No jasné. Ja som inak hrozný nováčik v tomto, preto ja mám iba telefón a túto selfie tyčku. Ale je lepší, pretože máš aspoň jakoby rovnou přímej spôsob, jak to všechno jakoby uploadovať a takhle. Ono kolikrát, jako, když věci člověk natáčí na různý ty kamery a potom se to vyndává ty... Vždycky ty SSDčka a tyhle ty věci, už se ti to jako nechce. Je to možné a hlavně... Když jsi to bylo dělat tamhle, tak máš úplně jako... Jo. Já mám jinak svojich prvých 511 subs, takže v pohodě, ne? Dobrý. 511 je jízle. Můžeš se s tímto stále chválit, můžeš se s tímto, včera bylo 450. No, no. Tak lebo to jsou čísla, které to má teraz, víš, zrušují, zaujímají. Ale však vidím. Počuji, že? Ano. Nám to na to 320? Jo, můžeš. A
dáme pesničku. Akorát si začal natáčet takým tím způsobem, že pak budeš muset otáčet takhle to video. Kedy máte náš reklamu teraz? Áno, potom. Silný odkaz pre ľudí, ktorí to sledujú. Okej, sme tady oba dva motivátori z Česka. Ja teď vážne, dělejte to, co chcete, a dělejte to, co neumíte, jak říká Casey. Je to fakt důležité. Ne, děláte to, co nemůžete dělat. No. Dělejte to, co nemůžete dělat. Whatever. A dělej hlavně to, co neumíš, bys mohli se nohy naučit, ne? Víte, taky ten odkaz je to samý. Tak zase začal. A tady máš štěpeček. Doufám, že se vám bude dařit ve všem, co děláte, co se rozhodnete dělat. A že si pôjdete za svojím. A že si pôjdete za svojím, no. A nebo za cizím. Bicyklom. Niekto tam má mail time, tak som úplne namotaný, že čo dostane a od koho to dostane a podobne. A si predstavte, niečo sa udialo aj mne. Mail time číslo 1. Normálne mi niekto niečo poslal. V každom prípade, už keď som to dostal, tak sa chcem pochváliť s tým. No a začal by som malou nadielkou od Heinekenu. Asi to mám užiť. Lopta. Toto je dres. Výborné. Úterák. No, či to je šal? Vyzerá to ako na minigolf. Nie je to na minigolf toto? Je, že? Na minigolf. Pozor. A niečo pre kamarátov. Toto. A ešte je pohare. Ďakujem veľmi pekne. Tuto to je. Áno, vychutnaj si dnešný zápas s Heinekenom, cheers. Potom tu mám ešte niečo, ďalšia igelitka. A v nej som si našiel, respektíve nachádzam, takúto brutálnu mikinu. Táto mikina vyzerá ako z manévrov môjho tatka, keď bol na manévroch. Ale má jeden výborný feature. Táto mikča inak je brutál, super. Ale hneď som si to všimol. A toto je veľmi dobré. Napríklad do banky, keď idete vybavovať hypotéku, hocičo. Čiže toto sa mi veľmi páči. Kompotu. Čiže to mám podkolienky, podľa mňa. Nie, koláčová. Koláčová babo. To bude asi pre babo, jedno druhé. Wow. Wow. To asi teda nebude pre mňa. Ale krásne šaty. To budú asi pre Teresku tieto, predpokladám. Wow. Tak to je mega. To bude asi pre Marinu, lebo to sa mi zde byť menšie. Brutál. Nejako... Kde to je? Kohút? Kohút sa po francúzsky povie... Kohút sa po francúzsky povie, teraz sa učme. La cocotte. Po francúzsky. Takže nie je to nadávka, ale je to vlastne... Lekcia od Koláčovej. Ďakujem veľmi pekne. To je môj prvý mail time v živote. Viete, čo to pre mňa znamená? Najviac. Ďakujem. Čepci, ty sa ako voláš? Štefan. Štefan. Ty si Beruška. Nie. A čo si? Tereska. Tereska aká? Krrrr, Ježi baba. Krrrr, Ježi baba? Áno. No teda. Máš pekné meno teda.